My sme v podstate, aby ste ešte vedeli tým, že sme v tomto smere dobrí, sme riešili napríklad aj návrh hraníc s Ukrajinou v podstate, ale čo sme sa pokúšali neúspešne, musím sa priznať, že chceme riešiť aj európske projekty. Riešili sme napríklad európsky projekt, kde bol 10 krajín, kde bol grantom profesor na Linskej univerzite, potom boli sme boli tam talianskí policajti, španielskí policajti, nejaký náš vývoj, ale mali sme 12,5 podľa z 13, takže sme neúspeli. Potom sme mali druhý projekt s Poliakmi, kde vlastne Poliaci vyvíjali bezpilotné lietadlá a ten projekt sa s firmou Flightrunning a chceli sme mapovať celé územie, čiže napríklad územie celého kraja a či sa tam počas mesiaca niečo zmení, čiže cez analýzy v podstate analyzovať, či v danej lokalite napríklad, či tam prídu do drevo, alebo uhlie na skladkách, alebo či sa tam nejaké väčšie pohyby. To spomínam len kvôli tomu, aby ste vedeli, že to povoj v podstate v tej kamerovej oblasti je v podstate neobmedzené, hej, čiže v podstate od nevidím do nevidím. Teraz ten vývoj je tak rapidne dopredu v podstate, že vlastne už dokážeme všetko, ale samozrejme s určitými limitáciami fyzikálnymi, ktoré nepustia, hej, čo je také rozlíšenia, alebo smeru komunikácie a iných vecí. Ale ono teoreticky sa dá všetko, ale v praxi sa dá to zase málo. Lebo technika zlyhávajú komunikačné kanály a podobne. Čiže ono sme tak v takom širokom rozmedzi. Táto prezentácia, ktorú som vlastne tu začal, v podstate je, toto bol vlastne návrh, je tam aj to lietadlo, toto je vlastne z projektu, ktorú sme začali v podstate robiť s polskou firmou, a kde to stalo na tom, aby sme riešili to sledovanie tej celej lokality, tak v podstate tam sme spolupracovali s polskou firmou, ktorá robí 3D návrhy a vlastne ona vlastne vyslala takýto 3D návrh operačného strediska, hej, teda viac menej, kde by sme prezentovali svoje veci. Takže keď začnem, základom vlastne návrhu je, ako vždy sa pýtame vlastne každého mesta alebo v podstate každej tej lokality, čo vlastne od toho sleduje a vlastne aké má to prospiechy. Samozrejme sú lokality, kde je možné viacej policajtov v službe, ktorí chodia vonku. Zase sú lokality, kde chcú dať viacej investovať do príslušníkov, ktorí sedia v kancelárii a vo výnimočných situáciách vysielať ľudí potom ďalej. Čiže podľa toho potom sa aj zvážuje návrh, či už bude viacej monitorov, menej monitorov a podobné veci. Čiže je veľmi dôležité, aby čiastočne vlastne k tomu celému konceptu vlastne prispieval aj to dané mesto, tá daná lokalita, čo chce, čo očakáva od toho daného riešenia. Čiže priznám sa, toto je taký krátky v podstate prehľad, že vlastne kde tie kamery v podstate je možné vlastne používať a vlastne pre mesta vlastne samozrejme, že je to polícia, cestný manažment, hranice, môže tam byť aj fire department, čo vlastne je spolupráca s požiarníkmi, so zožkami, ako sú medical service, alebo potom s verejnými časťami. Ten celý proces napríklad, čo vlastne riešili aj s Poliakmi, bol taký, že vlastne do toho celého systému by mali prístup všetky základné zložky, čiže samozrejme starostovia obcí, mali by tam prístup policajti, mali by tam prístup hasiči, aj vlastne záchranári, aby keď sa už robí akcia, aby potom vedeli rýchlo zareagovať. Čiže preto je tam vlastne všetky tie zložky spomenuté, ale vás sa viac menej týkajú tieto oblasti. Prejdeme Smart City Application, vlastne to je vlastne otázka, ktorú by som tu chcel vlastne hlavne zdôrazniť. Čiže teda sa hovorí o Smart City, to prepojenie od IoT, vlastne všetkých senzorov a spolupráca s kamerovými systémami. Keď začnem, jedna vec je IoT, ktorá sa vlastne vyvíja svojím vlastným spôsobom, a cez tie senzory, ktoré vlastne majú životnosť 50 rokov, 100 batérkov, dokážeme sledovať na parkovacích miestach, či je tam auto zaparkované, to môže byť pre niektoré mesta zaujímavé. Takisto teplota, hlavne na cestách, či aká je teplota,
rostný bod, či tam sneží, nesneží, podobné veci. Čiže to je taká ďalšia vec. A k tomu vlastne veľmi dôležité mať ten vizuálny obraz. Hej, čiže to je v podstate, dá sa to pýtať na monotáz našej strany. A na základe potom, k tomu sa potom nabavujú samozrejme štatistiky, ktoré je možné riešiť. Toto je vlastne, to som spomínal, tie hranice. Riešili sme napríklad, poviem príklad, že riešili sme aj veľa polských miest tým, že vlastne máme svoj vlastný vývoj, napríklad riešili sme aj, ja neviem, mesto Lodz v Polsku, hej. Čiže to je taká ďalšia vec, ktorú by som chcel ešte spomenúť, že kde je vlastne snímanie kamerový systém v autobusoch, hej. Čiže vlastne prepojenie kamerového systému do autobusov. A preto je to tu tiež spomenuté z toho dôvodu, že vieme sledovať, vieme, koľko ľudí vstúpilo do autobusov, vieme sledovať rýchlosť autobusu, vieme sledovať bezpečnosť autobusu a vieme tieto informácie veľmi rýchlo potom posúvať pre policajtov s tým, že keď sa objaví autobus už v depe, tak vieme stiahnuť automatický záznam z určitej kamery za určitý čas. V podstate, čiže automaticky ten operátor, ktorý je na mieste, tak dokáže si nastaviť počasové služby, ja neviem, tam od 8. do 4. Nastaví si, že keď sa objaví autobus číslo 39 v DP, tak stiahne mi záznam z tejto kamery a keď ráno príde do služby, tak už má ten záznam stiahnutý z toho autobusu, autobus zase ďalej funguje, ide ďalej a môže ten záznam dávať pre policajtov. Čiže v podstate to je ďalšia vec pre mesta a pre by som povedal, pre možno obca asi menej, ale pre tie väčšie spoločnosti, ktoré zase vieme ten kamerový systém prepojiť aj s touto činnosťou alebo s týmito informáciami. Čiže to je ďalší taký posun. Teraz, čo sa týka také, keď zoberiem teraz, je tých informácií strašne veľa, trošku budem skákať, lebo aj ten čas je limitovaný a chcem vás potom ešte nechať taký priestor na videá, aby ste videli praktické videá, čo sa dá za nami robiť, že potom na záver spravíme. Preto trošku tak skáčem do všetkých tých strán, aby ste vedeli taký prehľad si urobiť, že čo všetko dá. A by som povedal, že toto je také veľmi dôležité pre vás, ako asi vy ste tu asi z menších obcí, nie? Alebo z väčších, či aby som vedel, že na ktorú sa... Aj, že čo mám, ten záber je strašne široký, by sa dalo spravať aj 10 hodín o tom, že je čo všetko, tak preto nechcem vás vyťažovať, ale aby ste mali čo najviac informácií. Čiže keď ste aj, tak tá autobusná doprava teda má význam, teda takisto, čiže takisto pre vás. Potom, čo je veľmi, by som povedal, také veľmi dôležité sú dopravné informácie. Veľmi zaujímavé teraz sú všelijaké štatistiky o tom, koľko aut prejde danou lokalitou a toto zase starostovia môžu potom používať na to, že tento úsek je preťažený alebo nie je preťažený a môžu priamo si počítať, ja neviem, že na danom úseku prešlo toľko osobných a toľko nákladných aut. Čiže máme také aplikácie hlavne v mestách, ktorí to využívajú, že kde vieme merať zaťaženosť tej danej cesty a vyvedia rovnodávšia cestíky a s tým sa vlastne obohajovať aj niekde vyššie. Dokonca v jednom meste vlastne s takýmito vecami merali vchod do jednosmernej ulice s takýmito kamerami, že zisťovali, že koľko aut ich v noci prejde opačným smerom cez jednosmernú ulicu a vedeli aj v tom čase presne tam chodia, takže už potom presne v konkrétny čas tam nastavili, že od 1 do 3 chodil najviac aut opačným smerom, tak tedy tam nasadili policajtov. Čiže aj takýto význam môžu mať kamerové systémy, zase čo týka tej štatistiky. Čo sa týka prepojenia polície, napríklad štátnej polície, určite viete, že teraz sa budú po krajoch prepojenia, že NAKA v podstate buduje vlastne prepojenie na jednotlivé mesta a chce vlastne informácie ťahať do svojho centra. Čiže vlastne budujú sa po tých krajoch centrály, kde sa vlastne dávajú softvery a tie jednotlivé obce alebo mesta tie informácie budú dávať vlastne ním a tým pádom to, čo hovorí aj pán Gabovčák,
vlastne budú mať o mnoho jednoduchšie potom zisťovanie alebo vyhľadávanie tej páchania trestnej činnosti a zisťovania jednotlivých tých členov. Čiže to je taký ďalší celok, a ktorý vlastne je veľmi dôležitý, ale to je vlastne spolupráca s policiou štátnou, ale sú softvery napríklad teraz aj pre mestské policie, kde dokážeme prepojiť vlastne kamerový systém priamo so službou, ktorá je v teréne. Čiže vieme priamo poslať informáciu z kamerového systému jedným tlačítkom priamo k policajtovi, ktorý je v teréne, kde má informáciu obrázok, GPS-ko, má tam vlastne aj nejakým popisom tam môže byť, a tým pádom už priamo, keď ide ten mestský policajt na zásah, tak vie presne na ktoré miesto je, že tam celo. Teraz čo sa týka prepojenia, ktoré je veľmi dôležité, je prepojenie medzi jednotlivými tými mestami a vlastne medzi tými jednotlivými systémami, ktoré môžu byť rôznorodé. A každý ten systém je ináč nastavený, čiže v podstate sú, kedysi tá technológia bola tak robená, že boli systémy, ktoré boli unikátne, že jedna značka mala taký systém, druhá značka mala taký systém, tretia mala taký, a neboli medzi sebou kompatibilné. V dnešnej dobe jedna vec, že technologicky sa tie systémy začali zjednocovať, to znamená, že protokoly, ktoré sú komunikačné medzi tými zariadeniami, sa začali zjednocovať, tým pádom sú už medzi sebou prepojiteľné, to je jedna vec. A druhá vec, takisto aj systémy, ktoré sú, som povedal, že na zapojenú analytiku vieme pripojiť do tých centrálnych serverov systémy, ktoré sú z rôznych značiek, a potom vyhodnocovať analyticky tie jednotlivé funkcie. Čiže vieme napríklad, poviem príklad, že nahráme záznam z niektorej kamery a vieme vyhodnotiť potom ako kvázi cez post-analýzu niektoré tie funkcionality. Čiže vieme aj z nahrátoho videa potom analyzovať tú danú situáciu. Takže tých možností je neobmedzené množstvo. Aby som ukázal v praxi, lebo všetko je taká teória, ktorú som teraz hovoril, poprosím pána kolegu, aby vám vlastne pospúšťať nejaké analytické funkcie, ktoré sú možné. Takisto sme to riešili aj v engine, napríklad, že máme tam rôzne typy značí, to, čo som spomínal na začiatku, že keď si tie množstvy boli tak, že každá značka bola unikátna. My tam vlastne v Trenčine máme, ja neviem, nejaký analizátor, keď to nazvem nejaký black box, kde vlastne majú vypojené značky, ja neviem, Axis, Samsung, Bosch, hoci ako inú značku, a vie do toho zariadenia pripojiť a vieme potom zanalizovať tú situáciu. Čiže nie je to limitácia len konkrétnej značky, čiže vlastne je to vlastne širokospektrálne. Ďalšie, čo ma taká ešte vec napadá, tých vecí mám, že strašne veľa, čo ma napadá, že môže zaujímavé pre mesta, kto sa teraz začalo v podstate aplikovať, je problém samozrejme starostov, keď sú aj nasadne nejaký kamerový systém, je napájacie napätie a dohodnúť sa s energetikmi na pripojení tých systémov kamerových do celého systému, z toho dôležitého sa vybavujú povolenia. Čiže vlastne vymysleli sme väčšinou verejné osvetlenie býva v majetku obcí, no ten vlastne je taký box vymyslený na batériách, ktoré sa používajú aj v automobiloch Tesla, Nifepo, ktoré vlastne majú životnosť 10-násobne väčšiu ako na to, sú ľahšie, dokážeme ich nabíjať vysokými prúdmi, čiže vytvoríme taký box podľa zaťaženia, ten sa pripojí na verejné osvetlenie a cez noc, keď svieti dlho, tak vlastne nabíja sa aj to zariadenie a cez deň vlastne berk si ťahá tú energiu z toho batériového boxu. Čiže veľa obcí toto využíva aj miest v podstate, hej, alebo operátorov, takisto aj číslam, alebo dočítavého používajú takéto zariadenie na to, aby keď sú rýchlo niečo namontovať a nepotrebujete strácať čas, dostanete peniaze z Eurofondov, chcete namontovať kamerový systém a stojíte na to, že nemáte potvrdenie vybavenie na energetiku, alebo nemáte pripojený bod v podstate. Čiže to je také ďalšie vylepšenie toho celého systému. No a potom to, čo si spomínal, je v podstate aj
že treba sa vlastne prepájať, je veľmi dôležité to, že v tých jednotlivých strieskových obciach môže spraviť nejakú službu a do toho centra v podstate priviesť tie informácie a signály aj z tých ostatných lokalít, ostatných tých menších obcí a vlastne tým, že vlastne tie zariadenia, ktoré aj my ponúkame, tak v podstate dokážu komunikovať už rôznymi typy zariadení, neviem so všetkými, ale s rôznymi a väčšinou sa dajú prepojiť, tak tým pádom sa dá ten celý systém v podstate zunifikovať a jeden operátor nejaké strediskové obci môže sledovať viacero obcí a tým pádom aj zefektívniť tú celú činnosť. Čiže to je taká, by som povedal, ďalšia činnosť, čo máš napadá zaiska, také komunikácie medzi systémami. Ak vás niečo napadá, tak nechám prískoľa sa vás, nechcem vás vyžiavať, že proste je tam toho veľa, ak vás niečo napadá nejaké také vlastne problematické body, lebo v každom tom meste, v každej tej lokalite je iný problém, hej, že ak chce niečo nasadiť, takže vlastne ak vás niečo zaujíme, tak sa pýtajte.